Dobre. A tá Rytkovka je fakt parádna. Ja sa nepýtam na Rytkovku, ja sa pýtam na Petru. Ak to dopadlo, bolo všetko v poriadku? Hej. Počúvaj. O tom Moldavsku si jej nehovoril. Tu si mi nakreslil čaru. No a vždy, keď som sa na ňu pozrel, tak som vedel, že nemám rozprávať o Moldavsku. No a nepovedal som nič. Spokojný? No, vidíš? Vidíš, aký to bol výborný nápad. No dobre, dobre. A potom o čom si sa bavili? Všetko možno. No ako konkrétnejšie o všetko možno. To v filme, akú hudbu počúva. No, si nepamätám slovo za slovom, čo som jej povedal. No. Ale Petra je dobré dievča. Hej. No dobre, a potom, keď ste dohovorili, bolo aj nejaké... Čo? No. No, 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 no. Alebo nebodaj aj šup-hop. Šup-hop? Bolo. Šup-hop? No, to ti nebudem rozprávať. Jasne, nie. Tak nie, si džentelmen, áno, džentelmen dva. Na čest svojej dámy. Dobre, dobre, tak to má byť, synu, tak to má byť, Bože. Ja neverím tomu. Ja som tak dobre vychoval syna.